dievčatá z Oravskej Lesnej, pravdu má? A teraz, ktorá ste Monika a ktorá Erika? Monika, meniny máš 7. mája, Erika, a vy ste sestry? Ale vyzeráte byť človeče. U vás jeden otec stvoril na plný motor a volal sa Martin Kopor. Monika a Erika. Thank you.
15 ist Elmut Brunner.